pôjdem domov, keď nemám nikoho? Otec sa mi žení, mama leží v čiernej zemi. Na čo pôjdem domov? Nechala ma žena s 3 deťmi doma. Nechala ma žena s 3 malými deťmi doma. Na čo pôjdem domov? Napila sa vody zo studni kamennej. Napila sa milá, napila sa moja milá voda.